sign to British now for a hot one. Mia Chaka was stuck to the little man, there was two Maya. Dragon was I very happy. This is a Chassis, I was part of it. This is a Chassis, bravo. Our Mia is two Manichka, Mia, because I'm in Caro. Pozbudzujeme tieto malé dievčatá. Elka Trotová, prvé miesto patrí Marok Cieli. Tam si Cieli, poď, takže pokojne aj zrýky, keď vládete. Ste veľa na 229. Iška, super! Na pozícii Margaretka Mančíková. Vybora. A je odstartovaná kategória mikrofacov. Takže, druhý je celkom odhadný začiatok. Lukáš Mašura na 222. Potom je si Šimon číslo 222. Ďalej je to Šimon Ďurina, ktorý je na treťom mieste priebežné odhadný. A Šimon na číslo 217. Ďalej ako... Jakub Stano,
Matiasa Mieszke, Rysio Walijczyk. Pardon, to bola Nelka Mikušová. Oh!
Všetci sa šťastne dostanú do cieľa. A tu máme prvého prečítára so zmienenými rukami na plavou. Oliver Samák obsadil s výrazným náskokom. Zdá sa, že táto technička tam bola. A na treťom mieste krásne. Pozrite sa na to desko. Na to desko je Jan Ďurec. Takže Oliver Samák, desko Miško Naď. Skvelé, skvelé, Lea Trnovcová, pozrieme sa, či je Leoška tu, začiatku vidím, odštartovaná kategória. Prvý dievča, vydali sa na tri okruhy, pozrite sa, ako to napálili do tej prvej zákruty, ako keby mali ho...
No manca, nesmysl nechať už na mi, musí sa jeden na ruta, musí sa je udržať, drž. Ajuti, pat. Thank you.
Muito bem, muito bem.
Pridaj, pridaj! Doplním, že Linda Pauleková je na 3. místě celkovou, priebežné hodnotení Tereska Sidlaková je 4. a na 5. aj kategória mladší žiačok. Pozrite sa aj na to skôr a vytváranie si pozície. Je. Máme tu na 7. mieste Estelku Blažekovú, ale
má zvířato, má celkou dobrý město, která je na druhém místě. Karolita Marináková a Tereska Veslapová 12. s ňou, Mária Zavadzková je 13. medzi mladšími dievčatami. Takže máme už ďalšiu okruhu 8 starších žiačok, 15 mladších. Počasí nám tretia družina, neviem, Mrakica Zdieľovi, spolu súťaží mladší na starých žiačok, má Mrakica, ktorá sa má ešte radi. Mladší žiaci, ktorí majú absolvovať 6 okruhov,
Výborně, Terezia Ciriaková, Jastelka Blažeková, šísta medzi staršími žiačkami. A tu máme dojazd, ďalšie pretekárky. Vybojovala druhé miesto Simonka Podoríková. Ivanová. Ja uvodná síl. Tak, ešte štortujeme do cieľa s 252. Výborne. Na druhom mieste. Barborka Kubicová s tiečnými žiačkami. A tu ešte sa skláňa nad riadníkami dvoj menšie. Ja mladší žiakov! Tak pozor, lebo toto bolo veľmi rýchle, veľmi rýchle stát. Thank you.
Ja tu k nám na pódium súčasne by som si dovolila pozvať primátora mesta. Ďalej strieborné medály bude odovzdávať riaditeľ pretekov detskej túr Peťa Sagana. Peťa, 51 miest, tak to je posun. To sme tu ešte hádam ani v rámci detskej túr nemali. Takže tu máme vyhláseného skokana ešte predtým. A Peťo Sagan si posiela krásny dres, aj podpísaný originál. Tak je veľký potres v tanko. Kútiky úst, aby sme sa usmievali. Proponová Čelová Čenková, prvé, druhé, tretie miesto, kategória mikrodí. Tento keď ešte po bicykluju, nie jedna baba ich bude chcieť. Ďakujem za pozornosť.
Ďakujeme krásne, tešíme sa. Krásne úsmevy, pohľadný, mladý, dám. Nosíte smutné oči mladších žiakov, nastupte víťazov. Ale by som chcel poblahoželať víťazom, úžasný výkon predviedli, popriať všetko dobré a aj dať obdiv tým, ktorí sa toho zúčastnili, lebo bolo to ťažké, náročné, zvládli to, ale hlavne poďakovať organizátorom takéto skvelej akcie, pretože takúto akciu robiť detskú túr Petra Sagana je naozaj vynikajúce a mali sme tu dneska 450 detí, bolo to skvelé, verím, že nie naposledy. Takže nech sa vám darí. Ďakujeme pekne, postupne víťazov, skokám. Tak, ruka hore, aj pravačka, aj ľavačka, úsmev.